Po druhý raz sa okresné mesto Vranov nad Toplou stalo centrom automobilovej súťaže. Treba ale hneď na úvod povedať, že po minuloročnom úvodnom ročníku sa tentoraz zišla na východe celkom slušná konkurencia. Veď na štartovke sa objavili 3 VRCčka a to hrozilo, že príde aj Stano Chovanec, ktorý sa na poslednú chvíľu ospravedlnil. Takže zostalo v úvodzovkách len pri 3. Václav Pech junior s novým Focusom, Tibor Čerhalmi zdedil výkonného Focusa po Vencovi a spolu s Karolom Bodnárom sa chceli pred takmer domácim publikom vytiahnuť. Ale o to isté išlo aj mladému Jozefovi Bérešovi na Octavii, ktorá nemá povesť najspoľahlivejšieho auta. Prvý z rampy schádzal majster Slovenska a Čiech. V povetrí bolo cítiť sneh a trochu aj nervozitu. Tak jsou nějaké zprávy, že na trojice trošku sněží, ale zase na druhou stranu budou to mít všichni stejný, tak není proč být nervózní. Čo hovoríš na túto medzi nami v dobrom slova zmysle regionálnu súťaž? Tak myslím si, že připravili velice náročné rychlostní zkoušky, za který by se nemusela stydět ani Borumka nebo Bohemka v Čechách, největší soutěže. Takže uvidíme, jak se s tím popasujeme, protože je to asi jedny z nejnáročnějších rychlostních zkoušek, který jsme za poslední rok jeli. V servise hneď pod rampou stáli 2 Focusy vedľa seba. Tibor si ten svoj vyskúšal len nedávno na podobnom rally šprinte na Vysočine, odkiaľ prišiel druhý, veľmi spokojný a veľmi motivovaný. Dá sa povedať, že hej, pretože bol to pekný závod, jak rýchly, tak pekný, takže oboznamovali sme sa s autom, išlo sa nám super, takže sú výborné spomienky. Tibor už je sústredený na dnešnú jazdu, obrátim sa na Karola. Myslím si, že táto rally na úvod slovenskej sezóny nebude jednoduchá. Určite nie, striedajú sa rozličné povrchy, každá rýchlostka má v podstate úplne odlišný charakter, takže dosť rozhodne aj správna voľba pneumatík. A to, že kto bude na to jak dobre pripravený. Presne v tej pozícii, ako sa sedí za volantom súťažného vozidla, len na nesprávnych sedadlách, páni. O chvíľočku si presadnete. Ako sa cítite? Tak cítíme se dobře, akorát teď dostáváme zprávy, že na rychlostních zkouškách začíná sněžit, takže uvidíme, co to udělá. To je veľmi dôležitá informácia pre skupinu a triedu N1. Jožko, ako sa cítiš? Už sme obehli tvoju konkurenciu, no poviem ti na rovinu, chystajú sa na teba. Tak viem, že sa chystajú a my sa chystáme, len ešte stále nemáme rozhodnuté, že aké pneumatiky obujeme, ale uvažujeme nad tým, že niečo správne by sme mali obuť. Držte sa. Obutie bolo naozaj veľkou lotériou pre všetkých, aj pre tým Bérešovcov na Octavii. Medzi 43 posádkami sa objavili viacerí navrátilci. Igor Drotár nesedel za volantom súťažného auta pekne dlho. Ako ste si všetci mohli všimnúť? 2 roky. Po 2 rokoch, čo hovoríš na rýchlostné skúšky tohto charakteru, nemyslím teraz jednotku, ktorá je skôr jazdou zručnosti? Áno, je to tak. Jednotka je, dá sa povedať, také niečo na rozohriatie, aj keď trošku nebezpečné, lebo je dosť rýchla, ale rýchlostné skúšky 2 a 3 to sú už rýchlostné skúšky v pravom slova zmysle také, ako majú byť. Myslím si, že budú trošičku nebezpečné práve tým, že majú veľký nános piesku vedľa a je vyjazdená stopa. Myslím si, že aj v Košicách, aj tu sa potvrdzuje, že na východnom Slovensku sú krásne cesty a vždy sa to nejak stáva pravidlom, že sú komplikované počasím. Tu je to zase teraz po ránku komplikované drobným snehom, takže to bude pikantné a bude sa rozhodovať na rozumnosti. No uvidíme, nechcem byť ako nejakým prognostikom, ale bude to veľmi veselé. Váš tým je známy vysokou taktickou úrovňou. Priznaj sa, máte nejaké taktické pokyny? Sú taktické pokyny, ísť čistú stopu, s N-kom sa jazdí vlastne v stope, nedajú sa vyvádzať nejaké siahodlhé šmiky. Myslím si, že tu vlastne pod tým snežikom je vlastne skrytý nános piesku, takže to bude o to ťažšie. Myslím, že nemá v tom prvom kole ako dôvod špekulovať, robiť nejaké tam pre divákov šmiky a tak ďalej. Uvidíme. Na trať dlhu 280 km s 9 rýchlostnými skúškami sa vydalo 43 posádok a celkom prirodzene dopredu sa hneď postavil Václav Pech. Na programe jednodňového šprintu boli vlastne 3 skúšky, ktoré si posádky prešli 3-krát. Tieto štatistické údaje však nič nehovoria o náročnosti najmä 2. a 3. rýchlostky, kde okrem zimného posypu spestril súťaž sneh, ba dokonca aj ľad. Žiadne prekvapenie sa nekonalo, bolo by príliš optimistické myslieť si, že naši mládežníci by dokázali za normálnych okolností úspešne konkurovať jednak vyjazdenej posádke a najnovšiemu športovému náradiu, s ktorým Venco už umí. Vyhral vlastne drvivú väčšinu skúšok. Ako tak mu ešte stíhal Tibor Čerhalmi, ktorý ale veľmi skoro prišiel o svojho prenasledovateľa Jožka Béreša. Octavia bohužiaľ zostala verná svojej povesti a posádka Béreš starý už len z povinnosti kontrolovala 3. miesto absolútne. Ani Jozef Béreš senior netešil divákov dlho. Minulý rok tu vyhral, tentoraz ale nemal reálnu šancu a nevydržal ani motor na jeho Mazde.
V najvyššej kategórii A8 bolo zaradené aj ďalšie auto s turbom. Tentoraz ale diesel v podhájeckého Fabii. Išiel určite s najlepšou spotrebou. Výsledok zatiaľ žiaden výnimočný. Budúcnosť auta dosť otázna. Pokojnou, vyrovnanou, ale rozhodne nie pomalou jazdou sa teda k víťazstvu blížil Václav Pech junior s Petrom Uhlom. Od začátku jsme věděli, že Tibor je tady doma, že bude velký problém ho porazit. Myslím si, že největší náskok jsme získali v tom druhém kole těch rychlostních zkoušek a dopadlo to pro nás velice dobře, takže naprostá spokojenost. Obrátim sa na spolujazdca, boli nejaké krízovky, boli ste vonku, pretože my sme videli v závere štartového pola, že tam bolo viacero stôp, boli niektoré aj od vás? Ne, jednou jsme měli problém s retardérem, ale jinak nic víc a k tím, kdyby se vyjádřil k té posádce, tak občas jsem Tiborovi nabízel pití, tak aby si neřekl, jako, že s nimi nekamarádíme. Vnímali sme to, dá sa povedať, s veľkým odstupom, pretože Venco je veľmi dobrý jazdec, zatiaľ na ňo určite nemáme jak jazdecký, má nám toho najazdeného veľmi veľa, tak technikou, takže určite sme chceli aspoň poraziť Jožka Bereša, nech budeme pred ním. Čo sme neočakávali, že bude taká náročná trať, hlavne tá červenica, na ktorej sa nedopatrením vyskytol sem tam sneh, sem tam ľad, čiže bola veľmi náročná, išli sme ju na slikách. Miestami bol vôbec problém udržať sa na ceste, súťaž, realizácia bola vynikajúca, trati boli skutočne veľmi náročné. A teraz vyrušíme Karola, ktorý začal práve polievku, takže zákerná otázka, ako sa išlo tebe? Bolo to v pohode, bez stresu, bez nervozity, v kľude. A boli ste aj vy niekde vonku, pretože naozaj tých stôp tam bolo hodne. Trochu sme možno išli na niektorých miestach mojou stranou napred na miesto predkom auta, ale ináč to bolo, ako hovorím, bez stresu a v pohode. Keď už nie jedno z prvých dvoch miest v absolútnom poradí, aspoň radosť divákov pri širokých prejazdoch bola odmenou pre isto sklamaného Jozefa Bereša juniora. Na prvých 3 RZ-ách auto fungovalo veľmi pekne, akurát, že potom sa stala taká menšia vec, že tie aktívne diferenciály prestali fungovať, tak vlastne časy sme s tým nevedeli zajeť také, jak by sme s tým autom ísť, tak sme si povedali, keď už ináč to nevychádza, tak aspoň zabavíme divákov. Určite áno, takže si zvážil vyslovene profesionálne, že sa nedalo dnes konkurovať ani Tiborovi a už vôbec Vencovi. Tak na tých prvých RZ-ách sme boli za Tiborom nejakých pár sekúnd iba, tak sme si mysleli, že na tej zamotovskej RZ to zaťahneme, alebo na tom šmiklavom, na tom mojom obľúbenom RZ, na tej halilanskej, ale sa to nepodarilo na budúce. Pomohli vám nejako skúsenosti z účasti v majstrovstvách sveta, najmä teda na tej šmiklavej, kde začalo snežiť? Tak pomohli, tak určitě nám pomohly nějak ty zkušenosti, protože se to hodně klouzalo a my jsme letos vlastně se jenom klouzali zatím, takže bylo nám to určitě k dobru. No. Nakoľko ste spokojní s týmto výsledkom, ako ho hodnotíte? Tak jsme spokojeni s tím výsledkem. V podstatě za daných okolností se jiný výsledek ani nedal očekávat, protože my jsme, říkám, do 3. rychlostní zkoušky jsme ještě byli smířeni s tím, že půjdeme výš a že nějakým způsobem zkusíme zaútočit. Na 4. rychlostní zkoušce došlo k problému s diferenciálama. V podstatě spadli jsme do příkopy, 20 vteřin jsme ztratili a bylo jasný všechno, že už dál prostě to nepůjde. A to už sme v triede N4, v ktorej sa krásne naháňal Igor Drotár, navigovaný nehudobníkom Petrom Naďom so súrodeneckou dvojicou Palkovcov. Nový Igorov spolujazdec Peter Naď sa snažil držať dobrý rytmus. Igorovi Drotárovi sa však akosi nedarilo naladiť na frekvenciu vranovských rýchlostných skúšok. Krásny súboj o sekundičky s Palkovcami sa ťahal až do konca. My sme sa vlastne od 10 sekundy naťahovali celú súťaž. Súťaž, by som povedal, z toho nášho ponímania bola veľmi fantastická, nádherná. Vieme, že my sme pred pol rokom sa po 4 rokoch vrátili do súťaži, zaznamenali sme úspech. Očakovalo sa podobné od Igora. Ja si myslím, že 4 sekundy za nami, že skončil, to je fantastické miesto, ale zase každý očakáva, že bude prvý, pretože má lepšiu techniku a podobne. No, súťaž je taká, že vlastne počakuje sa v cieli dvakrát a sčítajú sa sekundy. Ja som rád, že sme vlastne takéhoto jazdca, ako je Igor Drotár, vlastne premohli a tie 4 sekundy nám zaručili ďalšie víťazstvo po roku. Teším sa tomu.
My sme pred súťažou spolu hovorili o taktike. Ja sa teraz už opýtam iba, mali ste hydrometeorologickú predpoveď, že bude snežiť? Pred 3 dňami som mal informáciu, dokonca to dala manželka, že na víkend hlasia sneženie a dážď. Tak ja sa tam hovorím, chystajte zimné gumy. Zimné gumy mali také, ktoré boli na prevoz auta, ale mysleli sme, dneska budem obývať, lebo za horizontom tej tretej rýchlostnej skúšky už tam bol súvislý povrch snehový, ale jazdili sme to na slikách, takže v živote som nejazdil sneh so slikami, takže si myslím, to bol zážitok. Okrem iného potešilo aj zistenie, že naše dve posádky sa bili v nedohľadne pre tretieho v poradí Čecha Špúreka na Subaru. Ďalšie Subaru na šmyklavých tratiach pri opatrnej jazde nakoniec udržala v stope aj Tiborova sestra Zuzana Čerhalmiová. Po Vranove môžeme skonštatovať, máme slovenskú relijazdkyňu. V hodnotení skupiny F2, čo sú motory do 2 litrov a poháňaná jedna náprava, sa tiež bojovalo do poslednej rýchlostnej skúšky. Rýchlou jazdou, taktikou i tak trochu realistickou lsťou vybojovala pre svoj nový tím Stylex víťazstvo v F2 aj A5 sympatická dvojica Haluška Marinica na dokončenej upravenej Fabii. Cenná trofej skalp rýchleho Poliaka Beltovského na silnejšom kite, ktorý zaostal v cieli len pár sekúnd. Ešte pred poslednou skúškou dokonca viedol o 10 sekúnd. A tu prišiel ten taktický moment. Halušky súpera uspali a nadelili mu v poslednej 18 sekúnd a Poliakovi razom zostalo 2. miesto. V triede A5 sa ukázal aj Janko Hudák s konečne novším autom Škoda Felicia. V F2 3., vo svojej triede 2. Máme sa na čo ešte tešiť. A pohľad na malé NK. Tentoraz to vyšlo Miroslavovi Martonovi na Honde Civic. Aj ich môže tešiť, že porazili zahraničnú maďarskú posádku na podobnom aute. Maďari ale vyhrali v N3, kde druhý skončil Miro Rod s Tomášom Kocurom na nesmrteľnom Renaulte Clio. Získať titul v tejto triede opäť nebude jednoduché, hoci tentoraz sa z boja stiahli Seaty Hybáček kvôli motoru, no a Peter Spusta sa neudržal v cieli rýchlostnej skúšky číslo 5. Mimochodom, takéto rozbité auto sme na rally Vranov videli, tuším, iba jedno. 7 posádok odstúpilo pre technickú poruchu. V najnižšej, najslabšej triede N1 mal premiéru Fabia Cup. Menší rozruch, ktorý tento pohár spôsobil pred súťažou, i počas nej si zaslúži osobitné miesto, takže sa medzi jazdcov najnižšej kategórie o chvíľu vrátime. Ukážeme si okrem iného, ako sa darilo majstrovi českých veľkých eniek Marcelovi Tučekovi, ktorého organizátor pre tento pohár propagačne získal. Povedzme len základnú informáciu, že na dočakávania sa predviedol víťaz pohára i triedy Martin Múdry so sympatickou spolujazdkyňou Kamilou Jakšovou. Celkom na záver ešte pohľad do organizátorského zákulisia. Sme si to minulý rok zgenerálkovali, sme to skúšali prakticky a toho roku sme išli tvrdo za tým, aby sa tu zišla nejaká lepšia špička ako minulý rok a verím, že to bolo fakt na úrovni. Zišli sa tu napríklad aj VRCčka, čo v živote vo Vranove ešte nevideli a verím, že do budúcna veríme tomu, že to bude ešte lepšie. Čo si myslíte, buďte teraz trošku sebakritickí, v čom by ste chceli súťaž zlepšiť? Jednoznačne by sme chceli súťaž zlepšiť aj prípravou. Nie na poslednú chvíľu všetko, že by sme zachytávali. A podľa usporadateľov by sme mali viacej pritvrdiť na trati a zabezpečovať lepšie. Ale sám víťaz bol so súťažou spokojný. Vranovčanom teda držíme.